Majiteľovi sa nedarilo predať starší rodinný dom s 3000 metrovou záhradou a zhruba za 115 000 eur, to bola jeho predstava. A tým, že ten predaj trval dlhšie, tak nakoniec oslovil nás ako realitnú kanceláriu, aby sme mu s predajom pomohli. V dobe, keď nás oslovil, bol ochotný teda ponúknuť dom za sumu 100 000 eur. A po obliadke nehnuteľnosti sme mu navrhli, aby záhradu rozdelil na dve časti a urobil vlastne stavebný pozemok. Zariadili sme všetko potrebné, geodeta, vyriešili sme prístupovú cestu. Ten stavebný pozemok, ktorý vznikol, sme predali klientovi z databáze za sumu 50 000 a následne sa nám podarilo rodinný dom s 1500 metrovým pozemkom predať za sumu 95 000. Takto majiteľ za predaj získal sumu 145 000, čo je teda 45 000 rozdiel oproti nejakej základnej predstave a myslím si, že spolupráca s nami sa mu naozaj oplatila.